televíznych novinách to vravel Henrich Krejča, že všetko, čo je v CAGE Nikolasa Kejča, on kúpil na to všetky práva, tak pochop to, dievča, ty nemôžeš hrať CAGE, milá Anastasia. Kebyže ma predná ľúbi, aj dal by som jej ča, no nechceli ma za ňou pustiť, hajzli to backstage. Ja zrovnám im to celé s bagrom, my god, yellow beige. Som nasratý, jak exploited.